No. No ahojte, ja som strašne do papúšik a začíname. Vrace zemiakov. Hej, vrace zemiakov. No, ide človek. No, jupi, ideme sa posrať. No. No, to bolo hrozné. Musím ísť ešte raz na scénku. Takže vlasy, pripraví sa. Želý človek. No jasné, ako vždy. Poďte, Ide? No, deti! Nesajte ma! Chcete sex? Tak vyzeráš úplne ako ten on, ako kebyže to je úplne na teba, ako kebyže nie si normálny človek, ale naozaj si oný. Taký oný, vieš, ako vrace zemiakov. Ale fakt veríš? No. Naozaj? Ja som vrace zemiakov, Haha. Ale fakt tak veríš? No čo? Opaty! Ale fakt tak veríš? Ako kebyže si naozaj vrace zemiakov. Ale nie len bezločený, veríš? No. Za tie ponožky sa spýta. Miška, ti tejto nepovedz. Kde je? Alebo radšej, hej. Nie, radšej nevrav, hej. Miška, nie. Kde je tá myška? Tam je, to nie. To je nevrav, hej. A ktorá? Myška? Obidve sú myšky. A ktorá je ktorá? Je to aj sa počúva? Hej, aj tá. Schovávam! Sa. No, nerúž ma. Ešte raz začať? Hej. No, ja som vrace zemiakov. Bože, ty tam dobro vyzeráš, ešte to tak seká, dobre. Ja som teraz spadla, ja som vrace zemiakov. Počkaj, kde uholné už prešli. Hej. No. Takto si strieskam som jaký. A ja sa inak smeje. Nemáte tak do peniažky, či ponožky? Haló, ponožky, máte spravodlivé? Nemáte žiadne, alebo nemáte? No, ja sa na vás vyserem. No, čo mi prestúpaš, ty kabáčik? Či bože. Čo mi prestúpuješ, zemiaky? Ja som zo zemiakov poskladaná. No! Netečí ti to tak. Haló, nemáte? No, to je jedno, ja už mám. Keď prejde ujko alebo tetka, proste človek. Teraz zabľač. No! Dajte ponožky! Ja nemám ani jedný! Dajte mi! Ten malý chlapec, on ti z diaľky počul taký... Povie, že čo je? Ja som vrace zemiakov a chcem vedieť! Koniec! Ako čo je koniec?